Ahojte sláčikári. Kedy ste naposledy hrali? No asi mi odpoviete, však teraz pred chvíľkou. Ale kedy ste sa naposledy hrali? Ak náhodou odpoviete, ani nepamätám, tak to musíte prísť teraz v sobotu na deň sláčikov, lebo tam sa spolu zahráme. Veľmi sa na vás teším, potvrdíme si, že ešte nie sme nejakí starí suchári, ktorí sa hrať zabudli, a zároveň si potvrdíme, že správny muzikant musí nielen hrať s ostatnými, ale aj sa vedieť zahrať, zasmiať a spolu zabaviť. Tešíme sa na vás, prosím vás, prihláste sa čím skôr, ak ešte váhate, aby sme vám to ušili na mieru. Ahojte!